synom. No, odtiaľ to by asi akurát vrtulník, že? Pozri, jak sa... Pozri, jak sa potíte. Celú dolinu sa vdýmú. Že sme to tu. Áno. Tam, kde si. Onďa. Dobre. Poďa teraz aj teba. Ale ty máš krajšie nohy ako Mario Overla. Udržný tento oný o polovicu. Tak áno, je až podľa mňa dráma. Nie, ale... A to perfektne, ale ona je strašne širokou. Dobre, ale to je koľko? 300? No, okolo 300, závisí v jakej verzii. Zober tie rohy, pichneme. Buď spadol. Mali by sme sa spočítať, že kto chýba. No. Kus konávka. Takému malému deťku, len na to chodilo a už akože hoľa. A taký ujo sa tešil. A po F. Počkaj, ktorý nážem, počkaj. Čačkam. Tak víte. V Slovenskom raji sú... Jaký sme tam? To sú také zároby 815. To asi nemá kúžu. Jaká zúžená? No, zúžená. Sú tam stupy? Hej. Je to v pohode. Povali všechno dětky. Oči, uši tam netreba. Tam sú všetci vedľa seba. A potom ešte aj zase neviem. Tak hej. Ty bol vtip teda. Ty sme sa pobavili. Keď nemáte dobré nepremokavé topánky, ani sem nelezte. Najlepšie v gumákoch. Ťažké, nevydržím, ruky sa mi trasú. Dobre, musíš povydržať, lebo tým sa to naštartuje. Dobre. Lebo sa mi to netopá. Super, žaba. Tak sa hovorím.
No, myslím si, že... Rici šúcha. Všetci sír! Však vylejem. Z diaľky to vyzerá náročné, ale je to len kramle a rebrík. No, už nás dobiehajú Ferry. Tu už je vrch. Už ťa vidím. A nejak si strašne blízko. Nechávaš to na náhodu, no dobre. Tak sa opäť, No. akože Hans von Heistein, hej. Dá, ide ti to. Treba mu to očúrať, že vraj sa to lepšie zahojí. Rýchlo lekárničku, lebo... To je ono. Tak. A snaž sa ľavú nohu si dať do toho vstupu a pravou tam. A tak. A teraz dlhý krok doľava. Doľava. Ďakujem, priatelia. Ty prsty necítim. Necítim prsty. Áno. Tak ten ju vidieť. Dáme si tú polievku? Sme si dali pibečku. Áno, Super áno. guláš. Povedz aj ty niečo do kamery, točí ťa Super, telka. super guláš. Guláš super, tak. Guláš super. Okoštujte, poňuchajte. No. A jak je to s tými bunkami? Na zdravie. Keď na máš zdravie. nadbytok bude? Originál slivovica, či Originál marbulovica. Maryland Schnaps.
Marilyn. To už Maričkou musí byť silný šnaps. pierak.